Ktorá západná krajina udáva to na Slovensku? Koho vplyv je najvýraznejší a aké nástroje sa na to používajú? No, je to... Občania, myslím, majú jasno v tom. Podľa môjho názoru prostredníctvom Európskej únie sú to zjavne Američania. No. Vplyv je tu presadzovaný jednak cestou Európskej únie, cestou NATO a cestou neziskových organizácií, áno, mimovládiek, áno. A takisto cestou personálneho dosadenia tých extrémnych ultraliberálov do riadiacich štruktúrach štátu. Ako v minulosti, keď sa snažili určité štáty, ktoré sa cítili silnejšie ekonomicky, vojensky, počtom obyvateľstva, získať niečo na úkor iného štátu, tak ho okupovali vedením špeciálnych nejakých vojenských operácií alebo otvorenie vojen. No a potom po obsadení a okupovaní územia jednoducho museli tam nechať armádu, a kradli a vykradali ekonomiku, zotročovali a tak ďalej. Hej, no. To sú klasické modely. Ale teraz sú modernejšie, by som povedal, mechanizmy, ktoré práve používa celý Západ vo vzťahu tomu priestoru východnej Európy, bývalých socialistických krajín, že jednoducho oni tam kúpia, skorumpujú elitu, ktorú cez svoje nástroje a nedemokratické volebné procesy dostanú do riadiacich štruktúr štátu a tí vykradajú tento štát a ožobračujú domáce obyvateľstvo v prospech tých akože veľmoci, ako v danom prípade USA, Veľká Británia. Však vidíte, čo sa stalo po 89. roku, veď vykradli všetko vykradli, hej. Tu, čo národ jednoducho krvopotom prácou pracoval, školy, nemocnice, závody, strategické podniky, toto odovzdali zadarmo do rúk týmto otrokárom a ešte sa klaňajú im a pomaly by im lízali, nechcem byť impertinentný, hej. Áno. Zadnú časť, alebo zadnicu, alebo ako to nazveme, kultivovanie, aby sme nikoho neurazili, ale je to urážka vlastného národa. Áno. A toto nie je modelom slovanskej civilizačnej spoločnosti, pretože toto je typický model anglosaský. Anglosasi, kde prídu všade urobiť z určitého územia, určitého priestoru kolóniu, vykradať, zotročovať a urobiť z nich otrokov. Ale v slovanskej civilizácii, ktorej väčšinovým národom je dominantným Rusko a rusko-civilizačný svet, toto nie je. Či to zoberieme politickú zostavu Sovietskeho zväzu, alebo teraz Ruskej federácie, alebo predtým carského Ruska. Nikdy, hej, že by Rusi, keď aj sa dostali do zostavy, určité národy zotročovali. Práve že naopak, napríklad si zoberte národy, ktoré nikdy nemali ako jazyk, kazáši, tak ako dostali svoj jazyk, mohli sa etablovať kultúrno, autonómne, školsky, vzdelanostne a v tých priestoroch začali stavať školy, nemocnice, dopravné siete. Veď si zoberte, keď sa Fínsko dostalo do zostavy carského Ruska, myslím, že to bolo 1831 spod Švédska. Veď oni pod Švédmi neboli akože nič, ani národnostná skupina, nič, ani etnická, nič. Dostali svoj jazyk, dostali štátnosť. Aj parlament, myslím, 1871, Alexander III im dal, parlament. Áno. Tak to je ten rozdiel a toto práve oslovuje tento
model, čím ďalej, tým väčšie množstvo skupín obyvateľstva, štátov, lokalít, pretože ľudia majú plné zuby tohto unipolárneho sveta, hej, a preto tá ponuka multipolárneho sveta je zaujímavá, perspektívna a u mnohých ľudí je považovaná ako za životná, existenčná potreba. Nielen pre seba, pre svoju rodinu, rod, ale aj pre svoj národ, pre svoju spoločnosť, pre svoj štát.